Good morning, everyone. I'm Audie Cornish, and we begin with breaking news this morning. Chaos erupting on the streets of Minneapolis overnight after another shooting involving a federal officer. Hrozí Minneapolisu občianska vojna? Zaujíma ťa, aký je skutočný život v Minneapolise? Chceš vedieť pravdu o imigrantoch a o každodennom živote v multikultúrnom meste a prečo práve tu je najviac ICE agentov z celého USA? V Minneapolise som žil a pracoval 1 rok a v tomto videu ti poviem, aký je život imigranta v Minneapolise, čo som tam robil, aký kultúrny šok som zažil a či aktuálna situácia v Amerike má dopad na tvoje americké víza alebo účasť na študentskom programe Work and Travel. Ešte predtým, ako začneme, sa vám chcem poďakovať za vašu podporu a že vďaka vám môže môj nový kanál rásť. Dlhé roky som pracoval, žil a študoval v zahraničí a touto formou mám možnosť sa s vami podeliť o moje zážitky a skúsenosti. Budem rád za každú spätnú väzbu, koment a like. A teraz poďme na to. Minneapolis sa nachádza na severe USA v štáte Minnesota, ktorý je známy tisíckami jazier, poriadne studenými zimami a doposiaľ aj pokojom, ktorý tu prevládal. A práve tu, na brehoch rieky Mississippi, leží mesto, ktoré je oveľa živšie, než by si človek na prvý pohľad myslel. Minneapolis je vlastne súčasťou toho, čo sa volá Twin Cities, teda dvojmestie. To znamená, že Minneapolis a jeho sused St. Paul tvoria jednu veľkú metropolitnú oblasť. Sú blízko seba, prepojené dopravou, ekonomikou aj kultúrou, ale každé má svoj vlastný charakter. Minneapolis je modernejšie, rušnejšie, plné kultúry, športu a biznisu. Zatiaľ čo St. Paul je trošku historickejšie, pokojnejšie a viac orientované na politiku a tradičné štvrte. Samotný Minneapolis má okolo 430 000 obyvateľov, ale ak spočítaš celé dvojmestie, je to cez 3,5 milióna ľudí. Čo ho robí naozaj zaujímavým, je jeho rozmanitosť. A táto rozmanitosť je viditeľná na každom kroku. V meste žije obrovské množstvo ľudí rôznych etník, jazykov a pôvodov. Približne 10% obyvateľov sú Hispánci, okolo 19% sú Afroameričania a určite nesmieme zabudnúť na najväčšiu komunitu Somálcov v USA, ktorá je známa aj ako Little Mogadishu. Okrem toho tu žijú aj imigranti z Ázie, Blízkeho východu a ďalších krajín, takže je tu cítiť doslova medzinárodnú atmosféru. A prečo sem imigranti vlastne prichádzajú? V Minneapolise je dostupné bývanie v porovnaní s inými metropolitami ako New York či Los Angeles. Taktiež tu nájdeš mnoho pracovných príležitostí a podporu pre novopríchodcov. Mnohé komunity majú vlastné obchody, reštaurácie, banky, vlastné celé štvrte, fungujú ako malé krajiny v meste. Napríklad v Little Mogadishu máš somálske reštaurácie, obchody s oblečením a banky prispôsobené imigrantom. Latínske a azijské komunity majú zase svoje trhy, kaviárne a podniky, ktoré udržiavajú kultúru živú a sú populárne aj medzi miestnymi. Pre mňa osobne bolo prvé stretnutie s Minneapolisom úplne ohromujúce. Ľudia hovoria rôznymi jazykmi, stretávaš rodiny z Afriky, Latinskej Ameriky či Ázie. Tento mix obyvateľov a kultúr tu funguje úplne prirodzene. Rôzne komunity tu žijú vedľa seba, každý má svoje vlastné štvrte, svoje podniky, tradície a každý má svoj spôsob života. Či už ide o jedlo, festivaly, hudbu alebo bežný každodenný život. Na každom kroku cítiť, že Minneapolis je fakt pestré mesto. A práve táto rozmanitosť robí Minneapolis fascinujúcim miestom. Nielen na život, ale aj na prácu. Ľudia sa tu stretávajú z rôznych kútov sveta, vymieňajú si skúsenosti, nápady a pohľady na život. Je to mesto, kde sa človek neustále učí niečo nové, o iných kultúrach, ale často aj sám o sebe. Ak si niekto, kto miluje cestovanie a spoznávanie nových ľudí a rôznych kultúr tak ako ja, tak Minneapolis je presne to miesto, kde sa ti otvorí úplne nový svet. Nevravím, že je to pre každého. Každá komunita má svoje vlastné zvyky, spôsoby správania a tradície. Takže niekedy to môže byť prekvapujúce alebo dokonca zložité sa v tom zorientovať.
Sám som bol často prekvapený, ako sa niektorí ľudia správali alebo vystupovali, ale presne to ti ukáže, aký pestrý a rôznorodý je svet, v ktorom žijeme. Každý deň tam môžeš spoznať niečo nové, ochutnať novú kuchyňu, počuť iný jazyk alebo stretnúť ľudí, ktorí vidia život úplne inak ako ty. Avšak nalejme si čistého vína. Problém Minneapolisu, ako aj celej Ameriky, je, že tu žijú ľudia bez legálneho víza alebo statusu. Presné čísla sa ťažko určujú, ale odhaduje sa, že celej Minnesote môže byť až 70 až 100 tisíc nezdokumentovaných obyvateľov. Väčšina oblasti Twin City. Väčšina prichádza z Latinskej Ameriky, ale sú tu aj ľudia z Afriky či Ázie. Takíto ľudia väčšinou pracujú na čierno. V reštauráciách, v stavebníctve, upratovacích službách, poľnohospodárstve alebo v zdravotníctve. Práca je často náročná, málo platená a bez žiadnych benefitov, takže aj keď si zarobia, stále žijú z ruky do úst. Bývanie je ďalšou výzvou. Často zdieľajú menšie byty alebo domy s viacerými rodinami, aby si vedeli dovoliť nájom. Bez legálneho statusu nemajú prístup k bankám, pôžičkám ani štátnym benefitom. A veľa zdravotnej starostlivosti je pre nich dostupná len cez komunitné kliniky alebo charitu. Doposiaľ v Minneapolise platil tzv. Safe Communities. V podstate to znamenalo, že mestská polícia nekontroluje ľudí kvôli ich imigračnému statusu. Nechodí sa pýtať, či máš víza alebo nie a nezapája sa do civilného imigračného vymáhania. Polícia sa sústreďovala na skutočnú kriminalitu a bezpečnosť komunity, nie na deportáciu. Mesto dokonca zakázalo používať mestské budovy a pozemky na to, aby tam federálni agenti plánovali zásahy ICE. Cieľ bol jasný, ľudia sa tu majú cítiť bezpečne, môžu ísť nahlásiť trestný čin alebo vyhľadať pomoc bez strachu, že ich rovno zatknú len kvôli tomu, že nemajú papiere. Avšak to už dnes neplatí a všetko sa zmenilo. Ešte predtým, než sa pozrieme na aktuálnu situáciu v Minneapolise, vám chcem porozprávať o mojom živote v tomto multikultúrnom meste. A ak si došiel až sem a toto video ťa stále baví, budem rád, keď mi dáš odber a klikneš na zvonček, aby ti neušli ďalšie zaujímavé videá zo sveta. V Minneapolise som strávil skoro rok. Dostal som sa tam po štúdiu cez G1 stážové víza a pracoval som v jednom zo 4 hviezdičkových hotelov. Predtým som už mal skúsenosti z USA, keďže som 2-krát pracoval v Idahu, ale Minneapolis bolo niečo úplne iné. Z malej komunity work and travelistov v Idahu, kde sme boli odrezaní od sveta v malej dedinke, som sa ocitol v tejto multikultúrnej metropole. I napriek mojim skúsenostiam zo zahraničia to bolo pre mňa celkom šokujúce, koľko rôznych kultúr sa tu striedalo a ako sa každý snažil rešpektovať toho druhého. Tak ako v každom inom meste, aj tu nájdeš problematické štvrte, kde je vyššia kriminalita. Niektoré oblasti sú známe tým, že sú rizikovejšie častými lúpežami, krádežami či drogami, takže život tu nie je vždy jednoduchý. Minneapolis má vyššie kriminálne čísla než väčšina miest v USA. To v praxi znamená, že pravdepodobnosť, že sa tu stretneš s nejakým zločinom je vyššia než vo väčšine iných miest. Minneapolis teda nie je mesto, kde by si musel byť neustále v ohrození, ale rozhodne je dobré byť obozretný, sledovať, kde sa pohybuješ a dávať si pozor. Ja osobne mám na Minneapolis skvelé spomienky. Nikdy som sa tam nedostal do žiadneho konfliktu, či už s domácimi alebo inou komunitou. Všetci boli vždy milí, zaujímali sa o teba a boli vždy ochotní. Dokonca ani nočný život mesta mi nepripadal nejako nebezpečný. A to bolo asi aj tým, že som už predtým zažil nočné mestá ako Los Angeles alebo Las Vegas. Takže som mal porovnanie a Minneapolis pôsobil oproti ním celkom pokojne. Čo sa mi pre zmenu veľmi nepáčilo, bolo to, že v celom meste sa nachádzalo a pracovalo strašne veľké množstvo ľudí z Južnej Ameriky, ktorí tam boli už niekoľko rokov a stále prakticky neovládali angličtinu. Práca bola síce pre nich možnosťou zarobiť, ale mne to prišlo trochu ako využívanie systému tejto krajiny bez snahy naučiť sa ich jazyk. Často sa stávalo, že ste sa ich niečo opýtali a oni nevedeli odpovedať a pritom sa jednalo naozaj o základné frázy, ktoré by ste po rokoch v danej krajine už mali ovládať.
Pre mňa to bol taký paradox. Na jednej strane úžasné multikultúrne prostredie, na druhej strane systém, ktorý niektorí využívajú bez toho, aby sa skutočne integrovali. A práve tieto skúsenosti mi otvorili oči, aký rôznorodý a zároveň komplikovaný môže byť život v Minneapolise pre ľudí, ktorí tam žijú a pracujú. Avšak tento paradox ma nejako osobne neovplyvňoval. V podstate som si tam vedel užívať život, spoznávať ľudí bez žiadnych kultúrnych rozdielov a našiel som si tam mnoho skvelých kamarátov. Celkovo som sa v tú dobu cítil v Minneapolise bezpečne a hlavne vítaný. Avšak to sa dnes úplne zmenilo. ICE. ICE je federálna imigračná agentúra Spojených štátov amerických, ktorej úlohou je vymáhať federálne imigračné zákony. Teda napríklad zistiť, kto žije v krajine legálne a kto nie. A v niektorých prípadoch ľudí zatknúť či deportovať. V Minneapolise v posledných mesiacoch prebieha veľká operácia, ktorú vláda volá Operation Metro Surge. To znamená, že do mesta prišli stovky, neskôr tisíce agentov ICE spolu s ďalšími federálnymi silami, aby hľadali a zatýkali ľudí bez legálneho statusu alebo podozrivých z porušenia zákonov. Najväčší šok prišiel, keď ICE agent zastrelil civilistku, dokonca bola občiankou USA. To spustilo masívne protesty a obrovskú kritiku zo strany miestnych lídrov. A aby toho nebolo málo, pri inej razii bol zastrelený ešte jeden muž, čo napätie v meste ešte viac vyhrotilo. Stovky až tisíce ľudí vyšlo do ulic protestovať proti prítomnosti ICE. Mnohí z nich boli dokonca zatknutí pri federálnych budovách. Najaktuálnejšie informácie z Minneapolisu hovoria o tom, ako vláda stiahla asi 700 agentov, takže ich je na uliciach o niečo menej. Ale stále sú tu tisíce aktívnych agentov. Vyšetrovanie incidentov pokračuje a štátne a federálne orgány skúmajú, ako k ním došlo. Atmosféra je napätá. Ľudia hovoria, že pôsobenie agentov miestami vyzerá ako okupácia, komunity sú zastrašené a protesty stále prebiehajú. V meste je cítiť silné politicko-sociálne napätie medzi federálnou mocou a komunitou. Pre mnohých ľudí, hlavne pre Somálcov a ďalšie menšiny, to znamená strach, neistotu a veľký stres. Minnesota má jednu z najväčších somálsko-amerických komunít v celej krajine, hoci veľa z nich je tu legálne alebo dokonca sú občania Spojených štátov amerických. Táto situácia má reálny dopad na každodenný život obyvateľov Minneapolisu, avšak nemá priamy dopad na Slovensko ani na to, či dostaneš víza do USA alebo sa zúčastníš work and travel programu ako študent. Môže to síce trochu ovplyvniť náladu ľudí alebo to, ako USA vnímajú, ale rozhodovanie o vízach a programoch rieši celý imigračný systém USA, nielen udalosti v jednom meste. Podmienky pre Slovákov, ktorí žiadajú o G1, work and travel alebo turistické víza sa nemenia len preto, že je tu operácia ICE. Tieto programy fungujú podľa celonárodných pravidiel, ktoré platia všade v Spojených štátoch amerických. Či už ide o Minneapolis, New York alebo Los Angeles. Jediné, čo sa pre uchádzačov víz zmenilo, je, že od marca 2026 bude poplatok za víza drahší. Dúfam, že sa ti toto video páčilo a ak chceš ďalšie videá o tom, ako sa žije v zahraničí, viac informácií o programe Work and Travel alebo konkrétne tipy z praxe, napíš mi to do komentára, daj mi like a odber. Nech ti neuniknú ďalšie zaujímavé videá zo sveta.